Moje meno je Heinrich Otokar II. Gustav Freiherr Slobodný pán von Jakobs. Tým som sa však stal až v roku 1900. Svetlo sveta som uzrel v roku 1839 v početnej rodine 14 detí v Oterfingvetelkam pri Mníchove. Na moje životné formovanie mala však vplyv bezdetná rodina môjho strýca rovnakého mena, ktorá ma v 12 rokoch adoptovala a nechala vyštudovať. Mal som šťastie na mimoriadny záujem môjho strýca Otokara Jakobsa I. o lepšie využitie tunajších ťažieb rúd a tauby železa, ktorý prišiel z Uhorska v službách saského princa Ferdinanda z Koburgu z Durínska v roku 1833. Učil som sa, ako som najlepšie vedel. Za 13 rokov som absolvoval gymnázium, ročnú prax v železiarniach, polytechniku v Prahe, baníctvo a hutníctvo na akadémii v Leobene, potom niekoľkomesačnú prax v niekoľkých vyhlásených železiarniach, než som pre pokročilý vek svojho strýca prevzal správu jeho železiarní. Môj strýc totiž po viac než 10 rokoch vystúpil z Ferdinandových služieb, kúpil územie dnešnej Matildahuty s baňami a výrobou a svojou odbornosťou a usilovnosťou ho zušľachtil a zvelebil. Dostala meno podľa jeho manželky Matildy a v rokoch 1845 až 65 ju doviedol na jej vrchol. V rokoch 1852 až 53 tu nechal zbudovať neobyčajný kaštieľ s úmyslom poskytnúť starnúcim členom rodiny príjemné a pokojné prostredie na dožitie. Súčasne prevádzkoval železiarne v Remeckých a Košických hámroch, nie však tak úspešne ako v Matildahute. Už v roku 1863 sa však ukazovali začiatky krízy v železiarstve. Strýc bol prinútený už v roku 1865 obetovať Remecké hámre, o 2 roky neskôr nákladne investovať do železiarne v Košických hámroch a nakoniec zmraziť investície do Matildinej huty. Udržanie železiarní sa od roku 1874 stalo mojou úlohou. V roku 1873 odišla na večnosť teta Matilde a o 5 rokov náhle na ceste do Góty i môj milovaný strýc. Obaja ma učinili univerzálnym dedičom, avšak s veľkou finančnou zodpovednosťou nielen voči dedičom, ale i finančným inštitúciám. 8. augusta 1869 som sa oženil s Amáliou Amandou Valko, dcérou gelnického baníka, a narodilo sa nám 5 detí. Ukázalo sa, že sa najviac budem môcť spoľahnúť na najmladšieho syna Ernsta. I keď sa pred ním rozvíjala celkom sľubná kariéra v armáde CAK monarchie. V roku 1900 som bol povýšený do šľachtického stavu. K tomuto obdobiu sa viaže i vznik úmyslu uplatniť nadanie môjho synovca Eudéna Samovolského, syna mojej sestry Cecílie, ktorému učarovalo sochárske umenie. Ako 28-ročný nadaný študent a nový sochársky realistický portrétista so značnými úspechmi v Uhorsku sa stal pre moje predstavy o soche modliaceho sa baníka dobrou voľbou. Výsledok bol naozaj uspokojivý. Kruhové, oplotené miesto uloženia ostatkov s dvomi kryptami zdobili dve sochy v životnej veľkosti. Uprostred terakotová socha Krista so zdvihnutou pažou, natrená na bielo, obe krypty pri jej nohách, pri ich hlavách oproti nej socha modliaceho sa baníka. I odľahlejšie miesto sa ukázalo však byť ohrozujúcim najmä pre sochárske výtvory. Voľakto sa pokúsil o odsúdenie sochy môjho modliaceho sa baníka prepílením jeho nôh, čo sa vďaka Bohu nepodarilo. A tak som privítal iniciatívu mesta Gelnica, ktoré o sochu prejavilo vážny záujem. 27. januára 1933 napísal môjmu synovi Ernstovi starosta mesta Gelnice Rudolf Dirner.
Pri prvej pochôdzke novej železnice prišiel predstavený obce s dotazom, či tento pekný bronzový pamätník baníka v Matildinej hute nebude ohrozený stavbou železnice a či by nebolo vhodnejšie ochrániť ho včas a súčasne umiestniť na prístupnejšom mieste. Preto si vás dovolujeme obťažovať dotazom, či by ste nemienili prenechať túto sochu pri dodržaní vášho majetkového práva obci Gelnica. Mesto by pripravilo pre sochu úctyhodné miesto na hlavnom námestí a umiestnilo ju na zodpovedajúci podstavec, prirodzene na vlastné náklady. Dňa 4. februára odpovedal môj syn nasledovne. V odpovedi na váš list z 27. januára si dovolujem oznámiť, že váš návrh ohľadne sochy baníka v Matildinej hute rád prijímam, pokiaľ mi z jej premiestnením nevzniknú náklady. Zároveň úplne súhlasím s ponechaním vlastníckého práva a umiestnením sochy na hlavné námestie. Môj syn Ernst tak svojím krokom založil novú etapu stotožňovania mesta Gelnica s jedným z najvýraznejších symbolov jeho dejín, osobou baníka so zopnutými rukami pred a po fáraní. Sám na pozvánku k oslave odhalenia sochy na námestí 30. septembra odpovedal listom nasledovne. Ďakujem vám ako reprezentantovi mesta a usporiadateľskému výboru za vaše uznanie a priateľské pozvanie pri príležitosti odhalenia pomníku horníkov. Keby bol môj otec ešte naživu, bol by toho horníka pri príležitosti tej 700-ročnej oslavy práve tak daroval ako ja, poneváč myslím, že nie je možné vytvoriť lepší symbol pre toto mesto, ktoré svojho času horníctvom sa živilo a horníctvom vykvetalo. Poneváč mi nie je možné zúčastniť sa vašej oslavy, pretože som zamestnaný na inom mieste, prosím vás, veľa vážený pán predstavený obce, už s ohľadom k mojej osobe, aby ste prísne bdel nad tým, aby slávnosť odhalenia nevybočila v politické prejavy. Oslava nech je dôstojná a vo vzornom poriadku. To si praje úprimne váš úplne oddaný Arnošt Jakobs. Oslavám totiž predchádzal rušný september. 21. septembra napísal predseda 173. zboru Slovenskej ligy v Gelnici Jozef Pačaj s tajomníkom Húskom okresnému úradu. Zistili sme, že prípravný výbor na postavenie sochy baníka na námestí v Gelnici vyložil plakáty len v nemeckom jazyku, kdežto podľa platných predpisov môžu byť vyvesené plakáty v prvom rade v štátnom jazyku a vedľa toho v jazyku menšinovom. Prípravný výbor, nedodržujúc tieto predpisy, spáchal priestupok, prečo žiadame o jeho potrestanie. Súčasne žiadame odstránenie závadných plakátov. O výsledku ráčte láskavé náš zbor upovedomiť. Hneď na druhý deň sa kauzou zaoberal obecný notár i starosta Rudolf Dirner, ktorý odpovedal i na výzvu doktora Čecha, náčelníka okresného úradu, ktorý vydal na odstránenie nedostatku lehotu do 26. septembra, že usporiadatelia zaobstarali plakáty aj v slovenskom jazyku a tie aj umiestnili v zmysle jazykového zákona. A tak sa v miestnej tlači 9. októbra objavilo. Včera bola tu usporiadaná slávnosť 700. výročia založenia banského mesta Gelnice spojená s odhalením pomníka baníka. Sprievod, v ktorom išlo niekoľko tisíc ľudí, bol spestrený svojráznymi banickými krojmi. Na slávnosti prehovoril za Nemcov doktor Wolf, za československú verejnosť riaditeľ Krajčík, za zemského prezidenta okresný náčelník doktor Čech. Pomník prevzal do opatery starosta mesta Dirner. Zo slávnosti boli poslané pozdravné telegramy prezidentovi republiky, ministrom vnútra a verejných prác a prezidentovi slovenskej krajiny. Slávnosť bola zakončená štátnou hymnou. 14. októbra priniesla nemecká tlač Karpatenpost podrobné spravodajstvo z osláv, kde sa mimo iné uvádza. Slávnosť zjednotila v Gelnici nielen grundlerov celého gelnického údolia, ale i početných delegátov Horného Spiša, rovnako ako návštevníkov z Košic a Prešova. Zhromaždilo sa tu okolo 3000 ľudí. Doktor Karol Wolf povedal mimo iné. Pri príležitosti nebývale krásnej slávnosti, ktorou začíname my,
nemecký spisky Gründleri sláviť pamiatku 700-ročného príchodu nášho ľudu do nami vrele milovanej vlasti, sa objavilo najvrúcnejšie prianie postaviť našim predkom trvalý a viditeľný pamätník. Tvorca tohoto odhaľovaného pomníka zväčšnil a spodobnil v bronze skutočne umelecky výraznou formou obraz baníka našich gruntov uplynulých storočí. Má svietiť pre všetky budúce pokolenia ako varujúci a súčasne povznášajúci symbol nášho ľudu. Symbol jednoducho prostého, bohabojného, cťou, opravdovosťou, námahou a prácou zušľachteného, usilovného, pracovitého ľudu s vysokým zmyslom pre povinnosť. Nie iba slovom. Chceme celým svojim konaním byť našich predkov hodní a kráčať v ich stopách. Žili s našimi susedmi, Slovákmi a Maďarmi v príkladnej zhode. Nikdy sa nedostali s nimi do svárov a bojov. Bok po boku fárali nemeckí a slovenskí baníci na namáhavé a ťažké šichty a plece pri pleci bojovali spolu proti nebezpečenstvám v hlbinách. Minulosť prebehla v príkladnej zhode. Nech to tak stále zostane v budúcnosti. Starosta mesta Gelnice Rudolf Dirner uviedol vo svojej reči. Táto socha baníka, uliata zo železa a bronzu, nech je odteraz nielen okrasou nášho mesta, ale aj okrasou týchto údolí a dolín, lebo niečo zmysluplnejšieho a vhodnejšieho pre naše mesto a pre tieto údolia a doliny si sotva niekto môže predstaviť. Tu, pri tejto soche, hľadáme zbytočne akékoľvek meno alebo nápis. Nájdeme tu len dve krátke slová a dve sivé čísla. Dve krátke slová. Glück auf. Zdar Boh. Starý banícky pozdrav, ktorý sa dedil po stáročia z pokolenia na pokolenie. Dve sivé čísla sú čísla dávno uplynulých storočí. Rozprávajú nám na zažltnutých stránkach dejín, že pred mnohými stáročiami privandrovali do týchto údolí a dolín na volanie vtedajších vládcov z ďalekého západu nemeckí baníci, klčovali lesy a polia, zakladali mestá a dediny, ktoré existujú až do dnešného dňa. Prenikli do hlbín zeme a dopravovali poklady zeme na povrch, založili baníctvo. Boli bohabojným a pracovitým ľudom. Táto zo železa a z bronzu odliatá socha baníka, nech aj našej mládeži a potomkom, našim deťom a deťom našich detí vždy pripomína, aby verne v bázni Božej kráčali v šľapajách svojich otcov a predkov, aby ich útok a tlak čias prichádzajúcich stáročí nezmietol. Preberám v mene tohto starého banického mesta Gelnice túto peknú sochu s vedomím, že toto staré banické mesto teraz a vždy bude plniť povinnosti voči tejto soche. Menom spiského nemeckého ľudu prehovoril poslanec Andor Nič. Tváru v tvár tomuto pamätníku práce a kultúry nesmieme zlyhať. Ale musíme v tomto symbole napriek ťažkosti časov a veľkých nedostatkov nájsť uspokojenie a silu pokračovať. Nesmieme stratiť nádej na lepšiu budúcnosť. Nesmieme sa nechať zlomiť, ale zvolať. Hlavu hore. Dívať sa do budúcnosti a konať tak, aby sa mohli zachrániť to, čo nám dnes ešte patrí. Ak tak, ako dnes, budeme držať v utrpení a radosti pevne spolu, budeme čoskoro svižne a sviežo hľadieť do neba tak, ako modliaci sa baník na Gelnickom hraničnom námestí a nájdeme nové sily na prácu v záujme prítomnosti a lepšej budúcnosti. Môj syn si týmto krokom nevyslúžil všeobecné uznanie, najmä v rodinných kruhoch nie. A i keď ho čakali do konca jeho života iba starosti a zatrpknutosť, urobil čosi veľké. To majme na pamäti. Aký paradox! Všetky veľké veci vykupuje utrpenie. Vo vašich časoch však myslíte na iné.
na množstvo ľudí, ktorých tento baník videl a zhromaždil, na to, čo ho pripomienkou je, napríklad jednej rodiny v našej doline. Dňa 10. októbra 1920 sa môj život medzi vami skončil. Sme ale stále tu, v Matildinej hute, môj biologický otec Gustav, teta Matilda, moja Amanda i ja. Otokar Jakobs II. Thank you.